Ascender je prvý robotický vysávač a podlahový mop na svete, ktorý dokáže poupratovať aj schodisko. Robot sa naviguje po domácnosti a vyhýba sa prekážkam pomocou HD kamery, modulu LiDAR a 6 priestorových snímačov. Robotický vysávač je tiež schopný rozpoznať rozdiel medzi kobercami a tvrdými podlahami, pričom tie prvé automaticky vysáva a tie druhé vytiera. Ak narazí na schody, automaticky rozpozná, kedy sa nachádza na vrchole alebo na spodku. Potom zdvihne svoje hlavné telo vzhľadom na 2 bočné výsuvné kolesové jednotky, posunie telo dopredu na stupienok ďalšieho schodu a pridá najprv jednu a potom druhú kolesovú jednotku nahor, aby sa spojila s telom. Robot následne vysáva alebo umýva plochu každého schodu tak, že využíva svoje 4 všesmerové kolesá na pohyb zo strany na stranu bez toho, aby sa musel otáčať. Tvorcov, dizajnérov a nadšencov, ktorí hľadajú automatický tepelný lis, by mohol zaujať model QuickPress Enclosed HeatPress Studio. Ten je navrhnutý pre bezpečné a presné operácie tepelného lisovania. Prináša si pritom celý rad funkcií pre presné vytváranie vlastných potlačí na rôzne materiály. Uzavretá konštrukcia zvyšuje nielen bezpečnosť, ale zaistí aj to, aby sa teplo aplikovalo dôsledne. Vyhrievacia platňa rovnomerne rozkladá teplo na potlač, pričom pracovný priestor je dostatočne veľký. Má rozmery 38 na 38 cm. Lis môže pracovať s rôznymi druhmi predmetov, ktoré majú hrúbku až 2 cm. Ovláda sa prostredníctvom dotykového LED displeja a používateľ môže rýchlo zmeniť nastavenie teploty a času lisovania. Navyše spôsob nastavenia stroja s oddelenými oblastiami na ukladanie materiálov a ich lisovanie umožňuje bezpečnejšie a pohodlnejšie používanie.